Ach jaj, dnes som znova spravila tú istú chybu ako včera. Čo teraz? Ako to odstrániť? Aj toto je jedna z takých otázok alebo z takých myšlienok, ktoré ako certifikovaná koučka dostávam od svojich klientiek. Poďme si troška o tom povedať a možno sa s tebou podelím o taký krásny príklad, ako sa to dá vnímať a lepšie tomu porozumieť. Predstav si, že naše tela, aj tvoje telo, že je ako keby taký biopočítač. Je to ako keby taký dokonalý systém, ktorý funguje perfektne, ale len keď je všetko v rovnováhe. Keď je v rovnováhe tvoja myseľ, telo, ale aj duša. A ako každý počítač, tak aj tvoj biopočítač sa skladá z dvoch hlavných častí. Z hardveru a softveru. Hardware počítača je akákoľvek vonkajšia časť súvisiaca s počítačovým systémom. Čiže akékoľvek doplnky. Ale hardware je zároveň aj tá samotná krabica počítača. V prenesenom význame hardware je tvoje telo. A nezáleží na tom, aká nová alebo aká krásna tá krabica je. Na čom skutočne najviac záleží je to, čo ovplyvňuje každú funkciu, čo ovplyvňuje každú reakciu, čo ovplyvňuje každú tvoju odpoveď. To, čo je neviditeľné a ukryté v jej vnútri. Software, to sú programy nahraté v tej krabici. Vo vnútri tej krabice. Čiže vo vnútri tvojho tela. A keď tieto programy fungujú dobre, je všetko v najlepšom poriadku. Ale v opačnom prípade, ak zobrazuje software niekde chybové hlásenie, error, pomoc, táto chyba sa bude zobrazovať opakovane, až kým ju ty sama neodstrániš. Čiže tvoj biopočítač, čiže ty, funguje presne na rovnakom princípe ako klasický počítač. Archivuje, všetko si pamätá. Pamätá si, čo robíš, čo si kedy cítila, čo ješ, čo vidíš, čo počuješ. Pamätá si každý jeden pocit, ktorý si kedy zažila. Pamätá si každú vôňu, pamätá si každú chuť, ktorú si skúsila. Keď tvoj vnútorný software zobrazuje chybu, čiže možno sa ti v niečom nedarí, tak ako by si chcela, a ty si napriek tomu myslíš, že po vypnutí a opätovnom zapnutí tvojho biopočítača, čiže tvojho tela, čiže keď napríklad ideš v noci spať, že bude nasledujúce ráno všetko v poriadku, tak si klameš sama sebe. Táto chyba sa bude zobrazovať znovu a znovu a znovu, až kým s tým niečo ty sama neurobíš. Predstav si negatívnu situáciu z tvojej minulosti a emóciu, ktorú v tebe spustila. Možno to bola frustrácia, možno to bol hnev, depresia, úzkosť. Boli určité negatívne situácie v tvojom živote, na ktoré si pamätáš doteraz. Je to tak? Doteraz si pamätáš ten pocit. Aj keď si možno už sa snažila zabudnúť, vytesniť tie negatívne situácie, tak tieto emócie sú stále v tebe ukryté. Až do momentu, kým sa ich ty sama nezbavíš. Keď si to chceš rýchlo otestovať, či máš nejakú nepríjemnú situáciu z minulosti už spracovanú, otestuješ si to veľmi ľahko, začni na ňu kľudne aj v tejto chvíli intenzívne myslieť. Pokiaľ ti naskakuje neutrálny pocit z tejto situácie a nič to s tebou nerobí, pravdepodobne máš už túto negatívnu situáciu z minulosti spracovanú. Pokiaľ ale pri spomienke na danú situáciu náročnú alebo na nejakú záležitosť z minulosti sa ti stále spúšťajú negatívne pocity, hnev, stres, nepokoj, úzkosť,
tak pravdepodobne túto situáciu v sebe spracovanú nemáš. A pre teba a celkovo pre tvoj život je úplne žiaduce a potrebné, dokonca až doslova nevyhnutné a dôležité, aby si všetky negatívne situácie v tvojom živote mala spracované. Aby si pri nich mala jednoducho taký ten neutrálny pocit. Máš aj ty občas pocit, že ťa vo svojom vnútri niečo ťaží a nevieš, čo to je? A nevieš, ako sa toho zbaviť? Opakujú sa aj v tvojom živote rovnaké situácie a trápiš sa? Čo s tým? Práve stres je spôsob, akým nám telo dáva najavo, že haló, tu sa niečo deje, ja potrebujem toto uvoľniť. Potrebuješ nejaký plán a čím rýchlejšie, tým lepšie. A dobrá správa je, že existuje riešenie. Keď si neuvedomuješ veci okolo seba, tak nemáš svoj život pravdepodobne pod kontrolou. Robíš rýchle, zbrklé rozhodnutia a neskôr tieto rýchle a zbrklé rozhodnutia vieme aj oľutovať. Možno aj ty si niekedy položila otázky. Prečo sa to deje práve mne? Prečo sa to deje stále mne? Prečo mám toho toľko na krku? Je mi z toho tak ťažko. Keď sme v strese, často sa stane, že sa do seba uzatvoríme. Alebo keď nevieme vyriešiť nejaký náročný problém alebo nejakú náročnú záležitosť, tak jednoducho rezignujeme. Pretože naše telo sa prirodzene chce vyhnúť bolesti. Je to taký náš prirodzený inštinkt. Na malú chvíľočku sa ti to môže javiť ako taká veľká úľava. Ale z dlhodobého hľadiska to, že ignoruješ negatívne pocity, neznamená, že si sa s nimi vysporiadala. Len ich odkladáš, len ich sunieš pred sebou. Emócie sú prirodzenou súčasťou nášho života, inak by sme boli ako stroje, ako nejaké mechanizmy bez citu, ale emočná záťaž prirodzená nie je. Pokiaľ ty cítiš, keď si na niečo spomenieš, depresiu, opustenosť, neistotu, starosť, bezmocnosť, hnev, hrôzu, poníženosť, ľútosť a ešte neviem, aké negatívne pocity v tejto chvíli ma nenapadajú všetky, žiarlivosť alebo nejaké nízke sebavedomie, možno pohoršenie, hanbu alebo nejaký odpor, tak je na čase s tým niečo robiť. Ako NLP koučka viem, ako úplne znegovať tieto negatívne pocity. Keď by si ich cítila, že máš týchto negatívnych pocitov veľmi veľa, môžeš mi napísať, vieme na tom spoločne popracovať. Ale úplne taký jednoduchý moja malá rada na záver je, pretože mne to veľmi pomáha. Pokiaľ napríklad niekoho nenávidíš alebo máš k niekomu nejaký odpor alebo nejaká osoba ťa v živote naštvala, ublížila ti a ty stále cítiš, keď si na ňu spomenieš negatívne pocity, tak taká rýchla, prvotná možno, také najrýchlejšie, čo môžeš ty urobiť je, že nepovieš si, že aha, že ja túto osobu nenávidím, ale začneš ju ľutovať. Áno, naozaj to zaberá, začneš ju ľutovať. Pretože keď napríklad povieme svojmu dieťaťu 358 krát nechoď tam, pretože si ublížiš a ono tam ide, nás to hnevá, že tam ide, ale keď si naozaj ublíži, tak nedokážeme sa hnevať na to dieťa, ale hneď ho ľutujeme. A keď ho ľutujeme, pretože si napríklad rozbilo kolienko, tak nedokážeme sa tak hnevať na toho človeka. Čiže začni aj ty s ľútosťou. A uvidíš po čase, keď si spomenieš na toho daného človeka alebo na tú situáciu, tak už nebudeš mať negatívne pocity, ale už budú neutrálne. Ja sa priznám, že ja keď som kedysi ešte nemala toto v sebe spracované a len som počula, že kamarátka sa ide vydávať a že si berie muža s takým istým menom krstným, ako mal môj bývalý manžel, tak vo mne nabehli hneď negatívne pocity a nechcela som sa s ním ani stretnúť, ani zoznámiť. A
pritom som si potom sama sebe hovorila, že on chudák za to nemôže, že má to isté meno. A začala som tiež môjho bývalého manžela ľutovať, až som mu úplne dokázala odpustiť. Teraz už keď počujem nejaké jeho meno na ulici alebo nejakého človeka, ktorý vyzerá skoro ako on, tak absolútne už vo mne nezačne cukať a už som úplne pokojná, pretože viem, že som tomuto človeku odpustila. Takže skús možno aj ty tak na tom popracovať a ak by si s tým chcela pomôcť, tak mi kľudne napíš, môžeme na tom pracovať a vyriešiť to s pomocou NLP techník a s pomocou coachingu. Je to len na tebe. Jednoducho ide o to, že dovtedy sa ti budú vracať určité veci, dovtedy budeš mať pocit, že robíš určité chyby znovu a znovu, pretože nemáš v sebe vyriešené určité situácie. Pokiaľ ich v sebe vyriešené máš, tak tie chyby sa ti už nebudú opakovať, pretože už tú chybu, čo si možno spravila v minulosti, budeš mať v sebe spracovanú. Skús nad tým popremýšľať. Je to tak?